Slimacia guguca. Chlapcovi, slimáčikovia. Násli sme ich cestou z Pajstuna. No povedz nám to, no. A pobrali ich až domov. A koľko ich si zobral? Iba 2. To stačí. No daj tam aj toho jeden, možno, že sa prebudí, keď ucíti kamarátov, lebo on aj cíti. Počkáme si a konečne tento zlezie z kamaráta. Tento je najmenší a tento je najväčší. A tento je stredný. No, počkajte. Nevidie, čo tie slimáky robia, aké sú to živé. Slimacia gula. A čiperné tvory. Troška sa zabudnete a hneď vám ujdu.